Čaute, dneska budeme prepichovať uši pečopákom. Možno sa vám to zdá, že fuj, ako môžu prepichnúť nevinné hračke uška. Keby boli prepichnuté už dávno, bolo by to lepšie. To by ste si asi povedali. No a prepáčte, že nekývam hlavou. Však to je jedno, viete, čo rozprávam ja. No a budeme na to potrebovať iba špendlík a ihlu. Ja som to ešte s ihlou nerobila, robila som to iba so špendlíkom. A potom budeme už iba potrebovať nejaké zvieratko. V mojom prípade to srnka, lebo je to tak pekne vidno. A páč sem to, že je to teda vidno. Tá srnka sa volá asi Dixie, už sa nepamätám. Sakra. A proste na dom. Tak idem po náušničku, lebo vidíte, že ono už má prepichnuté a ideme jej to robiť na druhom uchu. Takže idem po náušničku. Taký hlas nemá. Zobrala som napríklad túto kockovú náušničku. A teraz je to dám do uší. Malé upozornenie. Nepchajte im to tam na silu, pretože sa vám môže skriviť náušnička, presne ako mne. A mne iba trochu, počkajte. Vidíte, no, takže. No, takže už som jej to konečne napichla, počkajte. Sorry za pozadie lampy. Ešte dám takú maličku. Počkajte. Kto by chcel túto lampičku, predávajú Baumaxe. A je strieborná. Ja som si vtedy vybrala rúžovú fialovú, pretože som mala rúžovú, ale teraz mám rada modrú, tak si myslíte, prosím, že som Barbie. Dobre, no ideme na to, takže prosím, tak toto vyzerá. A tak, tu trčí iba taký, aspoň nie, taký maličký koštíček. No a ideme prepichovať dierku. Zoberieme si ihličku, neviem ako to fakt nazvať, a nájdeme si miesto, kde to chceme. Viete čo? Dačo skúsim. Tak, už som to takto urobila. No a teraz si zoberieme ihlu. Nájdeme si miesto ľubovoľné. A začneme tlačiť. Až kým sa nám to neprepichne. Takže iba tlačíme. Stále tlačíme, keď nám to tam nejde. Ešte stále tlačíme. Musela som to robiť špendlíkom, pretože ihlou to nešlo. Hurá, máme to prepichnuté. A teraz si tú istú dierku ešte raz prepichnite ihlou. No a keď sme to už prepichli ihlu vyberáme a zostáva nám dierka. Ja nejdem vyberať ďalšiu náušnicu, naozaj na tom netrvám. No a vyberete náušnicu, ja si ju zoberiem z druhého ucha a dáte ju tam. No, tak. Takže názorne som vám dala ešte jednu náušničku, aby si videli, ako to vyzerá na obidvoch. Ale podľa mňa je krajšie. Čakajte. Takže musíte trochu počkať, pretože toto sa môže stať jedine mne. No a trhla sa mi náušnička od toho na poraze. No proste takto je to najkrajšie a naozaj už čaute. Už sú to 4 minúty a toto je zalepená, ale vôbec už ju asi nebudem používať, pretože ono sa to kýve, aha. A to teda dobre není. Tak čaute.